Čaute ľudia, moje meno je Peťa a ja vás vítam na Metine z Valfíku. Rozhodol som sa predať môjho 36 vara Auráka Aura M2.1 zúrenie 16. Môžete vidieť, že vitalitu mám na 80, inteligenciu 10, síla 44, poľbivá 43. Koňa mám na 4, prestal som ho robiť, lebo sa vyskytla takáto možnosť, že môžem tohto. Vedenie na jednotke, mám tu dosť questov, asi. Potom mám tu úplnkový meč plus 9,29 prúmka, poľbivá 4, diabla 2, ezoterika 2, moja plus 3, kritik plus 4, železnú prilbu plus 4, pietihran plus 7, ebenky plus 4, 10 orkovia, zlatý náhrdelník plus 6, ebenový náramok plus 4, 500 HP, zlaté boty 500 HP, mních plus 6, žiadna hodnota. To mám tu ešte smrteľné platové briny plus 5 na točku, nevydal tam ani kameň, obrana, to nevadí. Pár sprostostí, tu mám potom, to už je na vás, čo chcete. Ideme si teraz vybrať quest. Ideme z koňa. 10 000, kameň výhybko plus 1, no pekné nastavenie vám sa zíde. Necelých 19%. A teraz vám ukážem nejaký môj damage, napríklad som cechu easy katka, napríklad točku mám 1200 a to je na jednotku úplne luxusný damage, až na to, že má dávať až 1100 max. Bude mi 550. Tak, asi takto. A ešte vám ukážem, čo mám na stečku, aké postavy. No, načítaná. Receptka súra, obrana 11. Začarovaná čepel je na jednotke. A výjde na jednotke. A táto postava má ešte aj strúhly od levelu 30 vecí. Napríklad 3 pergáče tu mám. Čeliky. Tieto. Equip celkom pohode. Na expenie. Zatiaľ. Tak asi toto bolo všetko z tohto videa. Kto by mal záujem o tieto veci, mi napíše správu na e-mail, ktorý bude pod videom, alebo nech napíše komentár na video, že by vymenil veci. Najlepšie by bolo, keby mi dá veci na quadcore, alebo nejaké skiny na geočku. Alebo možno to mením aj za PaySafe card, podáte 5 €. A chcel by som ešte k tomu povedať, že neviem, či som to vravil na začiatku, ale ešte mám 62 alebo 63 dračí minci, ale nie na tomto akonte. Kto by chcel, tak by som mu mohol niečo za to kúpiť a dať. S týmto videom by som sa chcel rozlúčiť. S Metinou Valfíku.